ako začne toto video, chcem upozorniť o tom, že to je celý spoilerovaný každý jeden Sonicov film. Tak nekúkajte toto, ak ste ani jeden nevideli. Dobrý deň, tu ja som Morgan, vítam vás u dnešného videa a dneska si zhodnotíme každý Sonic film, tak poďme na to. Takže Sonic 1 je to veľmi dobrý začiatok Sonic filmov, kde Sonika pošle Long Cloud na zem, aby prežil. Potom na zemi sa schová a špehuje rodinu Wachowských, kde napokon aj ostane. Potom zistí Ivo Robotník, že existuje a chce získať jeho schopnosti. Na konci ho Sonic pošle do hry bojovej krajiny. Takže za to dávam do poriadku. Takže Sonic 2. Ivo Robotník sa dostane na zem s pomocou Knucklesa. Knuckles chce získať smrť vládnutia a Robotník chce Sonikovú schopnosť. Keď sa o tom dozvedie aj Robotník, tak zrazu ho chce aj on. Dojde Tails, aby o tom informoval Sonika. Sonic neskôr o tom zistí a chce ho postrážiť. Knuckles a Robotník ho nájdu skorej a Robotník získa moc. Potom sa Knuckles nahnevá a spolu so Sonicom a Tailsom chcú poraziť Robotníka a podarí sa im to. Sonic zobere Smaragd a schová ho. Takže Sonic 2 dávam do skvelý. Sonic 3, čo nedávno vyšlo so novou postavou Shadowom. Shadow unikne z jeho väzenia a za to, že jeho priateľka Maria zomrela, chce to každému vrátiť. Agentúra Gun pošle Team Sonic na Shadowa. Shadow ich porazí bez námahy. Komandér Walter zomre a odovzdá kľúč Sonicovi. Neskôr Ivo Robotník nájde jeho detka Geralda Robotníka, ktorý chce zničiť svet s jeho zbraňou. Zoberú Sonicov kľúč od komandéra Waltersa a chcú získať aj druhý kľúč, ktorá stráži agentúra Gun. Podarí sa im to a keď Tom Wachowski skúsi ich zastaviť, tak Shadow ho takmer zabije. Sonic sa nahnevá a zobere Smaragd vládnutia a chce zabiť Shadowa. Sonic ho porazí, ale si to rozmyslí a nezabije ho. Potom sa Robotník poháda so jeho dedom Geraldom Robotníkom. Ivo ho porazí a takmer zničí svet so dedovou zbraňou. Potom čo Sonic aj Shadow dostanú Smaragd, zničia raketu, v ktorej Robotník zomre a aj Shadow. Takže za to dávam Sonic 3 do v poriadku.